Kia Sportage, toto je neuveriteľné. Pán prišiel až z Košíc, bol to aj v autorizanom servise, kade tade aj po iných servisoch. Také jemné klepkanie. A pozrite sa na túto raritku. Niečo nám beha po pneumatike, ideme ju vyzuť. A teraz počuli ste ten zvuk. Toto presne počas zákazníkovi bolo počuť toto klepkanie. Ešte raz. Ak toto počujete, toto nikde nevedeli odhaliť ani v autorizovanom servise v Košiciach, nikde. Pán nám to rozprával, nie je to môj výmysel. Čiže super, ľudia, nenechávajte sa odrbávať. Sledujte na Facebooku Q-Service Pneuma. Takto sme našli pri obúvaní rozsypaný snímač. Toto pánovi búchalo vnuka v kolese.